Vážení prítomní, nasleduje zloženie sľubu novozvolenej primátorky mesta Zvolen a odovzdanie osvedčenia o jej zvolení pre volebné obdobie 2018 až 2022. Prosím pani inžinierku Lenku Balkovičovú, novozvolenú primátorku, aby predstúpila a vykonala akt zloženia sľubu primátora. Prosím pani inžinierku Zuzanu Miščáku, poslankyňu mestského zastupiteľstva, o zvolenie, aby prečítala sľub primátora mesta a všetkých prítomných, aby postali. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátorky uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem, môžete sa sadnúť. Poprosím pána Beličku, aby odovzdal osvedčenie pani primátorke o zvolení. Vážení prítomní, teraz nasleduje zloženie sľubu poslancov mestského zastupiteľstva. Postupne vyzvem novozvolených a zvolených poslancov v abecednom poradí, aby predstúpili a slovom sľubujem zložili do rúk inžinierky Lenky Balkovičovej, primátorky mesta, zákonom predpísaný sľub. Zvolení poslanci po zložení sľubu zároveň podpíšu písomné znenie sľubu a podpíšu sa do pamätnej knihy mesta Zvolen. Prosím opäť pani inžinierku Zuzanu Liščákovú, poslankyňu mestského zastupiteľstva, aby prečítala sľub poslanca mestského zastupiteľstva a všetkých prítomných, aby postali. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem, môžete si sa povedať. Teraz budem vyzývať poslancov podľa ABCD a vykonali tam zloženia sľubu. Milan Parna. Pripraví sa Filip Filatov. Pripravuje sa Michal Hazlinger. Thank you.
Haslinger, pripraví sa Peter Ličina. Rastislav Karcuk, nasleduje Dušan Košík. Thank you.
Jitmea Lašáková, nasleduje Vladimír Luták. Thank you.
Viedu Duch Šťastný, nasleduje Peter Zima. Poslanci, vážení hostia, milí zvolenčania. Dovolte mi privítať vás na ustanovujúcom zasadnutí Mestského zastupiteľstva vo zvolení. Nie je samozrejmosť, že sa tu dnes stretáme práve v tomto zložení a môžeme začať spoločne pracovať pre lepší život zvolenčanom. Práve oni pred mesiacom prišli k volebným urnám a rozhodli, že mesto povedieme práve my. Z postu novozvolenej primátorky mesta by som sa im za to chcela čo najsrdečnejšie poďakovať. Dnes teda symbolicky štartujeme do ďalších 4 rokov. Tie by však nezačínali v tomto bode nebyť končiacich poslancov a snáď mi preto odpustiť aspoň novú spomienku na minulosť. Vidím v nej oživené mesto, nové športoviska, pri navrátenú borovú hru a množstvo ďalších úspešných projektov. A vidím v nej spoluprácu Mestského úradu a poslaneckého zboru. To, akú tvár má dnes naše mesto, vo veľkom odráža aj prácu a prístup odchádzajúcich poslancov. Budem povďačná, ak sa nevytratí duch spolupráce, ktorý sme spoločne nastolili pri realizácii najdôležitejších projektov, ak nadviažeme na všetko dobré, čo sa za dverami tejto miestnosti odohralo za posledné 4 roky. Čaká nás množstvo práce, dokončenie veľkých projektov, ale aj nové výzvy, ktoré so sebou prináša život. Osobitne by som sa chcela spomenúť projekt novej plavárne ako dlhoročnú bolesť zvolenčanov, ktorá ostáva stále nevyriečená. Práve v uplynulom volebnom období sme dosiahli tak výraznú zhodu, že som si dovolila niekoľkokrát povedať, že zvolenčania neboli novej plavárne nikdy tak blízko ako dnes. Po rokoch hádok a rešpektujúc dodnes platné uznesenie Mestského zastupiteľstva o výstavbe novej plavárne, sme práve v uplynulých 4 rokoch našli miesto, kde by mohla vyrásť. Spoločne sme dokonca naplánovali peniaze na jej výstavbu do budúcich rozpočtov. Ak všetko pôjde aj naďalej v zmysle stanoveného harmonogramu, práve toto zastupiteľstvo sa bude môcť do histórie zapísať tým, že prinieslo zvolenčanom plaváreň, o ktorej tak dlho túžili. Všetko je pripravené, stačí už len začať. Jednotlivých projektov, práce, do ktorej sa treba pustiť, je pochopiteľne o mnoho viac. Nastupujúce volebné obdobie sa poniesie v znamení podávania výziev na získavanie peňazí z európskych fondov. A práve externé zdroje významne umožňa všestranný rozvoj mesta. Chceme urýchliť budovanie cyklotrás, pokračovať v rekonštrukciách mestských priestranstiev, v revitalizácii verejnej zelene, v opravách ciest a majetku mesta. Podarilo sa nám vrátiť Borovú horu do majetku mesta a rozbiehame proces na jej ďalšie využitie v prospech zvolenčanom. Stojíme pred otázkou, ako si poradiť s narastajúcim počtom aut a ako zvolenčanom zabezpečiť čo možno najlepšie parkovanie. Vždy som si uvedomovala zodpovednosť voči zvolenom a jeho obyvateľom. Viem, že túto zodpovednosť si uvedomujú aj novozvolení poslanci.
Dovolujem si teda pozvať vás všetkých ku spolupráci. Spolupráci, na konci ktorej Zvolenčania pocítil, že ich život sa zmenil k lepšiemu. Vážené poslankyne, poslanci, želám nám všetkým do spoločnej práce veľa pozitívnej energie, entuziasmu a dobrých rozhodnutí. Vás, milí Zvolenčania, chcem uistiť, že urobíme všetko preto, aby ste sa vo Zvolene cítili spokojní a šťastní, aby ste boli hrdí na naše mesto a na život v ňom.